Ty si ten, ktorý si pánom aj nášho života, ty si jeho skutočným otcom a ty si nám ho zveril preto, aby sme ho vychovali. Zároveň tým vyjadrujú to, že tú múdrosť, ktorú potrebujú pri jeho výchove, nezískajú z múdrych kníh, ale jedni od Pána Boha. Preto prišli, tak ako už v starom Izraeli prichádzali rodičia do chrámu a povedali, Pane Bože, toto je tvoje dieťa, ty nás nauči vychovávať ho. Ale pretože oni ho prišli odovzdať, tak ja by som chcel poprosiť aj nás ako zhromaždenie, aby sme povstali, pretože je to aj naša zodpovednosť. To, ako sa malý Eliab dozvie o Pánu Bohu, to, aký Pán Boh naozaj je, dozvie sa to možno z nás, bratov a sestry. To, ako my budeme sa pristupovať k nemu, to, ako sa budeme správať, to, ako jeho prvé kročky pôjdu týmto zborom a my sa budeme na neho usmievať, on bude vidieť, aký Pán Boh naozaj je. Takže prosím vás, aby ste viedli nás spolu na svojich modlitbách pri odovzdávaní sa Pánu Bohu, pri odovzdávaní nášho srdca Pánu Bohu. Takže teraz poklakneme k modlitbe. Náš dobrý a láskavý Pane Bože, my pred Tebou teraz tlačíme ako Tvoje deti, s vedomím, aké krásne a úžasné dary dávaš do nášho života. Ďakujeme Ti za manželov chudých a za Eliama, ktorého si im požehnal. Ďakujem Ti však aj za ich odvahu, s ktorou prišli dnes do zboru, preto aby vyjadrili, že je to Tvoje dieťa. A pokorne tlačia teraz na zemi, preto aby vyznali, že múdrosť na jeho výchovu môžu získať iba od Teba. Pane Bože, ďakujeme Ti za tento krásny dar i pre toto spoločenstvo, pretože si uvedomujeme, že spoločenstvo je budované ľuďmi, ktorí ho tvoria. A malý Eliam je Tvoj krásny dar i pre tento zbor. Tak Ti za to veľmi pekne ďakujeme. A Pane Bože, chceme teraz pozdvihnúť svoj hlas a tak, ako Ty si nám prikázal požehnávať Tvoj ľud, chceme vysloviť slova požehnania. Nech ťa požehná Hospodin a nech ťa ochraňuje. Nech dá Hospodin svietiť na teba tvoju tvár a nech ti je milostivý. Nech pozdvihne Hospodin na teba tvoju tvár a nech ti dá pokoj. My ešte máme teraz jednu špeciálnu príležitosť a to je to, že by sme chceli dať ako zbor darček pre samotných rodičov, ale hlavne pre Eliama. Takže je to Biblia, Biblia pre Pathfinderov. A Pathfinder znamená ten, ktorý hľadá cestu. A vy viete o tom, že v žalme Dávid hovorí veľmi krásne slova. Tam je napísané, keď hovorí o Božom slove, tvoje slovo je svetlo pre mojich nohy a pochodení na mojich chodníkoch. Takže my teraz chceme na pamiatku toho otlačiť Eliamovu nohu do Biblie. A Eliam, ja by som ti chcel povedať, pretože mohol by som sa takto k tebe prihovárať a tomu dneska nebudeš rozumieť, takže ja to poviem tak na kameru. Jedného dňa možno za 10-15 rokov si pozrieš toto video a chcel by som, aby si si jednu vec uvedomil. Tvoji rodičia dnes prišli preto, že im veľmi záleží na tom, ako sa bude uberať tvoj život. A oni dnes sa rozhodli, že chcú, aby tvoj život kráčal Božím slovom. Preto dneska tvoja noha bude otlačená do tejto Biblie. Ty keď budeš v živote rozmýšľať, ako v živote pôjdeš ďalej, na aký chodník ďalej pôjdeš, tak rozhodni sa tak, ako sa rozhodli tvoji rodičia. Je to najlepšie možné rozhodnutie, aké môžeš urobiť. Eliam, keď sa na to pozrieš, možno ti to nebude pripomínať tvoju nohu v súčasnej veľkosti, ktorú budeš pozerať, ale pamätaj na to, že toto Božie slovo môže byť pre teba skutočným svetlom.